rád hlavne, že ľudia sa môžu vyjadriť slobodne k tomuto referendu. Ja pravdepodobne 7. februára na Slovensku nebudem, takže je mi ľúto, že sa nemôžem vyjadriť svoj názor teda. Ale určite, keby som na Slovensku bol, zúčastnil by som sa ho. A takisto chcel by som vyzvať ľudí, aby sa zúčastnili. Určite by som hlasoval tak, aby na Slovensku sa zachovala prirodzená hodnota manželstva a rodiny a samozrejme, aby aj rodičia mohli chrániť tie svoje deti pred nejakými negatívnymi vecami.